Delacie, korunky. Sa to veľmi ťažko prežúvalo. Nebolo to tak, ako to má byť. Takýto puding ste asi ešte nemali? Správny puding má mať košku a to nebola. Štruktúra toho pudingu je taká, že na hrane. Toto s tým na hrane bolo trošku na hrane. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.